So 16 tam uvidíme aj slovenského reprezentanta Antona Lacka. Tu je práve Petr Bartášek v plnom sústredení pred pretekmi. Zo začiatku to s ním dnes nevyzeralo veľmi dobre, predsa len prvú jazdu nedokončil. Potom sa však spamätal, ďalšie dve svoje rozjazdy vyhral a stojí v prvom rade. Zaujímavý je rozdiel, ktorý dosiahli naše skôl práve Peter Mike a Petr Bartášek. Mike dokázal zajazdiť 6 skôl za 4 minúty 32,52 sekundy a bol o viac ako 9 sekúnd rýchlejší naše skôl ako Petr Bartášek. To značí, že svoje dva motory Yamaha 750 dostal Mike do optimálnej formy, optimálne sa mu ich podarilo vyladiť. A skutočne sa ukazuje, že tých 100 koní, ako mi v DP povedal Anton Lacko, ktorý má návrh proti ostatným pretekárom, je na tomto rýchlom okruhu v Žitavanoch poriadne cítiť. Videli sme to v tej finálovej jazde. Rakúšan Güsenleitner jazdil vynikajúco dnes, získal 2 druhé miesta, raz zvíťazil a s celkovým súčtom 3 štartuje z druhého radu. Takisto vedľa neho bude Václav Uher, ďalší český reprezentant na Škode 1590, ktorý má takisto súčet 3. 6. so 14. Rudolf Kožínek, ďalší reprezentant Čiech. Na 7. mieste so 16. Anton Lacko, takisto na Yamahe 2x750. 8. Alain Masson z Francúzska a potom Roman Kolesníkov a Juri Avalian. Bolo však odštartované okamžite po štarte, išiel dopredu Osvim Bichl, ale tu je so 7 práve Roman Kolesníkov, ktorý vyhral v finále B, ktorý takto skončil. A to je nebezpečná situácia, lebo sa dostával spod auta a tí ho pritlačili, ho usporiadateľi a toto môže zle dopadnúť. Dúfajme, že sa mu nič nestalo, bola to veľmi ošemetná situácia. Zatiaľ na čele pretekov Osvim Bichl pred Petrom Bartáškom a Alenom Macénom. Také je poradie na čele. Chvála Bohu, Roman Kolesníkov sa dostal spod svojej buginy a všetko dobre dopadlo. Na samom konci zatiaľ jazdí so 60-kou Juri Avalian. Aj keď som spomínal, že autocross je pomerne bezpečný šport, toto vyzerá všelijako. Osvin Bichl jasne v čele pred Petrom Bartáškom a Francúzom Massonom, ten jazdil vynikajúco v kvalifikáciách. Po tom tvrdom súboji s Petrom Mikem skončil nakoniec v tej jednej rozjazde tretí, ale formu má ako hrom. Za ním na 5. mieste Rudolf Kožínek a až 6. Peter Mike. Za ním Johan Güsenleitner a štápne si na 7. mieste slovenský reprezentant Anton Lacko. Ten si pri dobrom štarte dúfal, nakoniec tam po zmetkoch okamžite po štarte zaostal a už na jedno z prvých 3 miest pomýšľať nemôže. Rozostupy sú pomerne veľké. Uvidíme, ako z 5. pozície zaútočí Peter Mike, ktorý je zatiaľ na nelichotivom mieste a pokúsi sa samozrejme dostať oveľa rýchlejšie dopredu. Tu sa práve vyhol v cieľovej rovinke rýchlosťou okolo 140 km za hodinu. Za ním Johan Güsenleitner, za ním Václav Uher a až potom Anton Lacko. Za Lackom Juri Avalian. Takže Lacko je predposledný. Jazdí jeden pretekár vstal a to bol Roman Kolesníkov. Ukazuje sa, že Osvin Bichl je aj vynikajúci taktik tréningu, neodhalil všetky svoje tromfy, iba sa tak trošku povozil, otestoval si trať, ale v samotných pretekoch je vynikajúci. Iba som už spomínal, že jeho skupina je mimoriadne naučká, poháňajú motor Volkswagen 1600 EB,
v Taliansku v prvom poriadku sezóny, ako mi hovoril Tony Lacko, navážili, alebo hmotnosť jeho buginy bola iba 501 kg, keď limit je 500. Nemec svoj náskok neustále zvyšuje, jazdí bez akýkoľvek chýb, technicky brilantne, suverene kontroluje prvé miesto. Petr Bartášek na druhej pozícii sa zdá byť takisto spokojný, ale Mason tretí, štvrtý Rudolf Kožínek, to je vynikajúce umiestnenie tohto pretekára, piatý Peter Mike, ktorý stratil na trati, zdalo sa, že bude útočiť na štvrtú Kožinkovú pozíciu, ale zostal vzadu a za ním potom Johan Gusenleitner, ktorý sa mu priblížil takmer zadným vadím. Opäť v cieľovej rovinke dve kolá dokonca zostávajú Osvimovi Michlovi k tomu, aby po štvrtýkrát v tejto sezóne zvíťazil a bude to štvrté víťazstvo bez prerušenia. Jeho séria je skutočne vynikajúca a toto víťazstvo by ho mohlo pomaličky priviesť k titulu majstra Európy. Ale priamo pred nami v kolízii opäť Peter Mike s Johanom Gusenleiterom. Ten súboj bol ostrý ako britva. Mike svoju pozíciu udržal a jazdí zatiaľ na 5. mieste. Osvim Michl v poslednom kole dostihol tam posledného pretekára zatiaľ v priebežnom poradí Jurija Avaliana. Pred neho sa však určite ponáhľať nebude, jeho náskok je dobrých 200 metrov, všetko je pre neho v tejto chvíli jasné. Rovnako je jasné druhé miesto Petra Bartáška i tretia pozícia Alena Macona. Johan Gusenleiter sa ako keby dostal pred Petra Mikeho, ale ten jeho výjazd je v cieľovej rovinke mimoriadne rýchly a potvrdil to už v rozjazdách, kde svojich súperov dokázal na pár metrov predstihnúť. A tu je víťaz. Peter Gusenleiter zatiaľ na 5. mieste, ale víťaz Osvim Michl. Na druhom mieste Petr Bartášek, videli ste, zdvihol ruku, mimoriadne spokojný so svojím druhým miestom. A pretekári ako keby kopírovali priebežné poradie majstrovstiev Európy, v ktorom, ako som už niekoľkokrát spomínal, práve Michl vedie a po dnešnom víťazstve má už 80 bodov. Na 3. mieste Alain Masson, Francúzska, na 4. Rudolf Kožínek, z Českej republiky 5. Peter Mike a 6. Johan Gusenleiter z Rakúska. Teda dramatický súboj nakoniec neskončil podľa očakávania, lebo ako ste aj z rozhovorov, ktoré sme nakrútili v DP pretekárskych strojov, počuli, bolo jasné, že hlavným favoritom je Peter Mike. Do expozícii ešte raz poradie prvých troch. Prvý Michl, z Nemecka druhý Bartášek, z Česka tretí Masson, Francúz na Yamahe 2x750. Petr Bartášek so svojimi mechanikmi tam vľavo v žltej kombinéze samozrejme sú spokojní. Pred pretekmi to vôbec nevyzeralo na to, že by mohli uvažovať o tom, že by sa dostali na stupeň víťazov. Ešte raz sa pozrime na opakovaný štart. Okamžite vyrazil dopredu Osvim Michl pred Petrom Bartáškom. Peter Mike tam zostal stáť a tu je tá dramatická situácia. Ešte raz sme tam videli Romana Kolesníkova, ktorý tam zavadil o bariéru, prevrátil sa, našťastie to všetko dobre dopadlo.